Правда, keď dobre zrodzi, cena mu pada, ale náš sobešedník kerestúrec Zvonimir Oros, ktorý už starý produkovateľ tej želenjavy, varí, že i toho roku na kapusti bude u plusu i že o 3-4 dní už zakončuje rezanie. Patrím ponáhľam, da i to skoro znijem, co ja znam, či bude diš, či bude mraz, či bude šníh, či co. Ja dosť zadovoljný som. Nie taký som, jak je to, napríklad, to drog bulbars dobrý. I po ceni, i po šitskim toho roku, dakuzi cena lougla, dakuzi i prinos u tej futoške kapusty, a hev to dobre. Pruktor bravo i potomak, napríklad, najlepší, za teraš mi ukázal, on má i, jak da poviem, i češky je, i má količinu, i hev to možda kuzi spušti cenu keď treba, no. 15 dinari, napríklad, bravo, 15 dinari pruktor, isto 15-20 može vycahnuť, napríklad tot potomak teraz co máme, von 20 dinari, ja jeho po 20 dinari. A futoška prava to co, znači 30 dinari pošla šicka u hlavkoch, a rezana je 35-40, jak dom zavišice i jak ize. Zato že je veľo derončanje, despotovčanje prinešu veľkú količinu kapusty i već spušća cenu. Futošku kapustu, ktorá toho roku pre podlu chvíľu podrucela, Oros i dalje bude sadiť len preto, že za ňu má stajemných kupcoch. Má kupcoch i za kvašenú kapustu, ktorú produkuje každý mešac pre celý rok, takže še to tí produkovateľe, ktorí še prilahodzujú ku vymáhaniam targovišća, za plasman nestarajú.